Presvedčenie, že Národná rada v roku 2024 bude odborne, slušne a normálne diskutovať o všetkých aktuálnych problémoch. Ešte s procedurálnym pán poslanec Pročko. By som navrhnúť, aby Národná rada prijala uznesenie, aby sa podpredseda Národnej rady Andrej Danko ospravedlnil Petrovi Pellegrinimu za vyhlásenia, ktoré mal na jeho adresu. Odôvodnenie. Peter Pellegrini povedal, že rokovania parlamentu by mali byť čestné a verí, že to bude iné. Neprispieva rokovaniu parlamentu, keď sa naši predstavitelia, predseda a podpredsedovia hádajú, keď si ubližujú. Verím, že by sme mali rokovať v atmosfére pokoja, lásky a spravodlivosti. Verím, že sa pán Danko ospravedlní Petrovi Pellegrinimu. Ďakujem veľmi pekne. Mám to aj písomne. Ďakujem pekne a samozrejme to nespĺňa na náležitosti procedurálneho návrhu. Vy sa o mňa nebojte, pán poslanec Pročko, to si viem vybaviť aj sám. Ďakujem pekne.